Čaute kamaráti, bushcrafťáci. Po poslednej recenzii tu máme dnes ďalší nôž od českého nožiara Martina Škorníka alias Ground Knives. Som zvedavý, jak nožiček bude vyzerať, je to také malé EDCčko. Tí, čo ma poznáte, tak viete, že veľmi rád podporujem ručnú tvorbu, či sú to nože, či sú to nástroje nejaké rezbárske, či sú to sekery vyrobené ručne. Pre mňa to má väčšiu hodnotu, lebo je to vyrobené isto s nejakou dušou, nie je to nejaká fabrická výroba. Aby som veľa nekecal, tak si to rozbalíme. Veľmi sa teším, lebo balík mám doma už 3 alebo 4 dní a som sa rozhodol, že ho otvorím až v lese. S vami podelím o tú radosť, tak poďme na to. Veľmi som prekvapený, že chalanisko má aj svoju lepiacu pásku, je to také celkom milé, že vám už príde vlastne to s logom, čo má svoje, takáto vizitka. Chalanisko má ináč veľmi také srandovné logo a mi to páči, že je to originálne, také moderné. Model Roach, čepel Sleipner, úzdroje z Kidexu plus Alticlip. Tak ja vám ten už zaberiem ešte takto zblízka, detailne. Takže klipík, pekné spracovanie toho púzdra, pekne zahladené hránky. Samotný nôž vyzerá takto. Sú tam také tie vrúbky, veľmi dobre sedí v ruke. Také malé praktické EDC a dobre sedí v tom Kidexovom púzdre, nevypadne. Za mňa paráda. Môžeme si vyskúšať nejaký test ostrosti. Paráda. Vyskúšame test v teréne. Vidíte sami, že to krásne sa zarízáva do toho dreva. Je to ozaj veľmi praktický nôž aj do terénu. Krásne aj pracuje. Keď není na takéto veci určite primárne učený a spracovaný, nakoľko je tam úplne iný výbrus ako pri nejakých bushcraftových nožoch, ktoré sú na to určené. Takže krásne kudrlinky, určite by sme si poradili v prírode. Myslím, že aj nejaký taký ľahký batoning by to zvládlo. No nemá, je úplná pecka. Vidíte sami, že je to veľmi maličký nôž, EDCčkový. Fakt pre mňa prekvapenie, jak svíňa, že takto krásne funguje, pracuje. Ale veľmi ma baví práca s týmto nožom. A není tu nejaký problém nájsť ten uhol, strúhanie jednotlivých kudrliniek. Bomba. Určite by sme si poradili aj s takým malým praktickým nožom v lese.